Alebo životný príbeh istej ženy, ktorá hovorí, ako jeden profesor v istom meste, bolo to v Nemecku, vážený profesor, prednášal o ateizme, prednášal o tom, ako Boh neexistuje a dával tam najrôznejšie dôkazy. A viete, hlavne mladých, tam bola plná sála a mal tam prednášku veľmi dlhú a mnohí mladí tlieskali tomu, že teda dal tie dôkazy o tom, že Boh neexistuje. A prečo tlieskali, prečo sa tešili? Lebo ak Boh neexistuje, tak si pomaly môžeme robiť, čo chceme. Nemáme pomaly žiadnu zodpovednosť. Robíme si absolútne, čo chceme. Nemáme normy. A na konci vystúpila teda jedna staršia pani a hovorí: pán profesor, vďaka teda za prednášku. A vy ste hovorili o tom, ako neexistuje Boh. Tak ja vám poviem o tom, ako Boh existuje. Možno na jednom jedinom mojom životnom príbehu, úplne jednoduchom, ktorý napísal život. Keď som bola mladá, mala som 5 detí a manžela. Manžela mi zabilo, bola ťažká doba, ťažká situácia, nebolo čo douzdať a tak ma napadali tiež rôzne situácie, ako to uniesiem. A nevedela som, ako ďalej. A tak som prosila Pána Boha: Pane Bože, neviem, prečo sa toto síce stalo, ale prosím ťa, daj mi sílu k tomu, aby som toto dokázala uniesť, aby som dokázala dobre a čisto žiť a aby som dokázala vychovať tieto deti. A dneska tie deti tu sú, dneska tu som aj ja. Tieto deti budujú mnohé veci, prinášajú mnohé dobré veci aj pre spoločnosť v rôznych oblastiach. A Boh bol ten, ktorý mi práve pomohol, aby som vstála. Keby nebolo Boha, nebola by som to zvládla. No a profesor prišiel k nej a hovorí: no tetuška, ale veď aj my vám starým tú vieru neberieme. Tuto mladí, pozrite sa, ako dychtia potom. Vy si nechajte svoju vieru, keď ste už stará. A ona mu hovorí: pán profesor, keď sa toto stalo, som bola mladá. Nemala som ani 25 rokov. A toto sa stalo a Boh skrze vieru mi pomohol, aby som toto ustála. Tak pán profesor naozaj ostal mlčať a pani mu dáva otázku: a vy mi povedzte, čo vám pomohla vaša neviera, toto, čo hovoríte vy, že Boh neexistuje. A profesor ďalej mlčal.